Vidíte mojeho tretieho diela o hry Minecraft. Dáhľame si teraz ideme si dáhľať Murder. To je podobná ako hral Bugs, ale nie, to je Minecraft. Ale miesto Toretova je tam Murder. Tak budeme Toretov alebo nie? Tak 22 sme tu. Ty si sa pripojil na nás. Jaj. My sme tu aj s Paťou. Jaj. Píte dole? Ja som tak dole. Ježiš. Samo tá poď. Samo poď. Áno, Veď nenatáčaj. Timo, čo je? nenatáčaj. A už sme tu. Jo, som vlach. Jasné. Hej. Samo, čo máš s tým telefónom? Nič? Tak. Môžeme nabiť Pugio alebo takých hráčov. Ja som presuniem tam. Daj pokoj nabíjačky, ty máš ten Nie, ja. telefón. Co mám vždycky? Kde je Pato? Pato, Mato. Na mne sa vždycky prehrieva. A ty mu nie? Mato. No, to tiež má. A nedá sa to nejako zrušiť, lebo ja som tam niekto vytovala a on plus svojej mami ja ho potrebujem zobudiť. Taká skleduje na hru. A hru. A nie, ja keď mu zavolám, zazvoní to raz, kako, nezvine, to hneď mi to zvyhopí. No, on mi to nezví. Ja hľadám Pugio. Ja ho nemám teraz ako Puky tu není, neviem vôbec. Kde môže byť Pugy? Pugy. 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 dobre. Ahoj. Sakryš. To nie je dobré, to piči. Tak on nabil Pugio. Nabil som Pugio. Ja nechcel kožiť, ja hrám. Easy, midi. Ty si vrah? No, dobre. A ide ku nám Bossos TV, ale sa premenuje na Dlak TV. On je Dlak TV. Potkal sa. Dusák. Musák. Nemaj foty v ruke, meč. Peťo. Lebo každý už vie asi, že si kto... Zabil som Pugio. Dobre. Kde si Timo? No. Jedem tuto v 8. Nie. Rýchlo daj kompas. Začíname za... Toľko to. Kde to aj Paťo? Ako ide. To. Hej to. Paťo, idem za Paťo. Ja budem aký detektív. Ja mám 6 na vrahovi. A 3 na... Je tu aj Buky? Hej, Buky. bugy. Mňam bugy. Stancujem s kamarátmi. Mňam. Detektív. Nevinný. Až to vidíte. Na kanál to nebude. Prečo? No ty nenapáčaš. Neviem, kto by mohol byť vrah. Jeden tu má skin na plášť, ty vole svoj. Dobre. Vidím Paťa, on je na strede. Koľko to bude Paťu? Pochybujem, ale... Nie, ňuňo. Malý, Dlak TV. No. Už je dobrý. Dobre, takže možno to je Paťo. Nie, Paťo to nie je, lebo on je tam hore. Takže Paťo to není, takže to je nevadí. Ani ja. Tým ja som... Daj si ruk do ruky. No nie, aby vedeli, ako on detektív. No. Si viem, že kto je vrah. Kto?
Viem, kto je vrah. Taký oranžový slajma. Hančový slajma. Tuto, tentok. Asi. Tento hlav jednu takú, tento je jednej takej hle. Proste oranžový slajma. Čo? Hej, no neviem. Ja som ho videl, ako utekal od toho tok, Timo. Od toho tok. Jaký je, tak to nevím. Ja radšej nie, alebo... Alebo skús ho... Skús ho Timo zabiť. No nie. Ja chod... Kto je Timo? Foty. Ty, skús ho zabiť. No nie, do aktívy, ale nechce zabiť. Ako vieš, že to nebude on? Myslím. Lebo utekla od vraha. To uteká od vraha, to znamená, že to je to on. To utekal vlaha, totiž šiška. Utekal Od vlaha. mŕtvoj, tak. No, išiel od mŕtvoj. Ďalší takého zabil. A ďalší... Tak to máš není. Ako vieš? No, Ja mám tým opäť 6 goldov mám. 47 goldov. ja 0. 7. Ja mám 0. No ako... No ja ako detektív. Ale fakt, co by to mohlo byť, ty kokos? Nevinný, ty má koľko? 7, aj tu je 7 nevinných. Vinných. Asi viem, kto to je. Kto? Ten tok, Timo. Job, je to on. Job, je to on. Je to on. Tajal. Môžem ti ho zabiť? Takýto? Nie, sem poď. Tuto je zaseknutý. Idem. Tajal to, Timo, počkaj. Ja hneď. Tuto, Timo, tu je takýto, čo stojí. Aha. Jako videl. Ty kadeľ ideš? Ja jako videl, tu je. No a tajal rovno. A tam pozor, tam. A rovnou. Tam je zaseknutý. Daj mi ešte telefón. No bože. To není bože do piči. Ono vie házať. No. No, Ja ti ho zabijem. ja nechá nedalo to zabil. vievať. A nemáš Timo natáčať.